Ahojte pohodiaci, zdravím vás, ďalší diel na stoličke a mojím hosťom je Michal Veselý. Ahoj. Ahoj, zdravím ťa, ahoj. Ja Miša Veselého poznám už nejakú dlhšiu dobu, však Nové Mesto nad Váhom zase nie je také veľké, aby sme sa tu nepoznali, všakže. A mne raz sestra poslala na jednej sociálnej sieti článok, že aha, pozri na Miša. Ja otvorím a pozerám a tam bolo popísané, že Michal Veselý, že je... Tam bolo napísané, že je to riaditeľ výroby alebo také niečoho, áno. A má konopné pole. Tak ja som zostal s otvorenými očami, že to som ani nevedel, že také niečo na Slovensku je vôbec možné. A tak som si ho pozval sem do našej relácie, aby sme trošku aj Novomeščanov, prípadne tých, ktorí sledujú túto reláciu, trošku oboznámili z konope. My Slováci ako takí máme z konope dlhú históriu, máme o tom aj pesničky. Vyrábali sme ľanové oblečenie, z konope sa dá vyrobiť naozaj veľa toho, ale hlavne je liečivá. A tak ja sa teda idem pýtať Michala na tú cestu k tomu, že my tu na Slovensku máme ako jediný, pozor, stále, áno? Jediný. Áno, ako jediný tu máme konopné pole. Tak sa ideme Michala pýtať. Michal, dajme, než k tomu prídeme všetkému, tuto máš vodičku, keby si si chcel, daj si a opýtam sa ťa, ty si chcel niekedy pestovať čokoľvek? No, ani nie. V podstate ja som vyštudoval Ekonomickú univerzitu v Bratislave, takže ten zámer bol niekde úplne inde. Ale vždy som mal nejakým spôsobom blízko k prírode. Vyrastal som v podstate u babky na dedine v Nižnej pri Piešťanoch, často cez prázdniny, takže tam som získal taký nejaký bližší vzťah k prírode. No a som sa dostal k tomu nejako tak, že som často počúval o tom, že konopa je spojená, demonizovaná nejakým spôsobom, spojená s drogami a podobne. Ale mne to nedalo, v podstate bol som taký zvedavý celkom, že prečo, keď to je naša, ako si spomínal, tradičná rastlina. Takže čím viac som o tom študoval a čítal, tak sa mi tá rastlina začala viac a viac páčiť. A som si tak povedal, že je to škoda, že není využívaná a som si povedal, že asi by bolo dobré ju vrátiť na polia, tam, kde v podstate patrí. Takže tak som nejako začal. Ja poznám viacerých ľudí, ktorí obchodujú alebo predávajú konopné oblečenie a viem, že sa sťažovali na to, že na Slovensku je trošku komplikovanejšie, alebo nie trošku, je to naozaj komplikované tú konope pestovať. A ja sa na Michala najprv opýtam, povedz nám rozdiel medzi tou demonizovanou marihuanou, čo to je, a potom, čo je toto technické konope? No v podstate marihuana, konopa, akokoľvek to nazveme, je stále tá istá rastlina, úplne tá istá. Jediný rozdiel je teda v obsahu omamnej látky tetrahydrokanabinolu, to THC, tá skratka, ktorú všetci asi poznáme, a teda ktorá prináša zmenený stav mysle. Čiže technická konopa je v podstate akákoľvek konopa, ktorá má obsah THC do 0,2% obsahu a všetko nad 0,2% sa považuje za už teda kvázi marihuanu, teda drogu, jak to chceme tak nazvať. Teda, to sú také percentá, ktoré absolútne nemajú žiadny nejaký vplyv, matateľný, teda viditeľný. Ja si myslím, že tá hranica niekde nad 3-4%, hej. Kedy človek má pocit, že sa mu zmení trošku myslenie a vedomie. Najväčší rozdiel je asi v štáte, pretože v takom, dajme tomu Holandsku, kde je to dekriminalizované, si to môžete kúpiť teoreticky v kaviarni alebo kdekoľvek. A potom je Slovensko, to je podľa toho, koho poznáte. Keď niekoho poznáte, tak môžete prevážať v tom aute čokoľvek, môžu vás aj nájsť, aj potom vás hneď pustia. Prípadne máte smolu, nájde vám nejakého toho jointa a sedíte na 12 rokov. Ale vráťme sa k tomu technickému konope. Čo sa všetko z toho dá vyrobiť? Alebo na čo sa dá používať tá rastlina? No, rastlina konope má neskutočné množstvo, teda všakoraké využitie. To by sme tu boli hodne dlho, aby som to všetko vymenoval, ale teda len priemysly, keď poviem, tak chemický priemysel, alebo teda poďme takto, poďme si povedať o tom, že ktorá časť rastliny, na čo sa dá spotrebovať. Z kvetín, alebo teda z tej šišky takzvanej, teda vieme vyextrahovať rôzne extrakty a použiť vlastne v medicínskom priemysle. Semienka vieme využiť v potravinárskom priemysle, čiže vieme ich priamo konzumovať, alebo vieme z nich vytlačiť olej. Veľmi kvalitný antioxidačný účinok má tento olej.
Následne, pokiaľ nevieme použiť v potravinárskom priemysle olej, vieme využiť v chemickom priemysle, vieme z neho vyrobiť biopalivo, vieme z neho vyrobiť nátery. Následne potom vieme z tej samotnej bile vyextrahovať drevnú časť, to je tzv. Pazderie, z toho sa dá robiť konopný betón. Z tej bile, keď vyextrahujeme zase to vlákno, tak vlastne to je jedno z najpevnejších vlákien z prírodného prostredia, alebo teda prírodného charakteru. No a to vieme zase použiť v kompozitných materiáloch, lana, čokoľvek. Takže naozaj to využitie je široké. Dobre, a teraz sa poďme dostať k tomu tvojmu poľu. Kde to pole je, aké je veľké a koľko rastlín tam máš? Pole sa nachádza vlastne pri Trenčianskom Jastrabí. Je to pole, ktoré je o rozlohe približne 1 hektára. Nachádza sa tam nejakých 4,5 tisíca, až sem tam až 5 tisíc rastlín. Pestujeme to v kvetináčoch, pretože konopa je vlastne silný bioakumulátor, čiže ona vie natiahnuť z tej zeme aj to dobré, ale aj to zlé, preto vlastne sme nechceli riskovať, aby v konope boli ťažké kovy, prípadne zvýšky pesticídov a herbicídov z minulých dôb. Tak preto sme si vlastne to zasadili do kvetináčov, kde sme si donesli čistú pôdu, respektíve rašelinu z lotiska s upraveným pH-čkom, takže aby to naozaj bolo úplne tip-top. Takže asi tak nejako. Čo sa týka samotnej výroby, ty si aj priniesol nejaké CBD oleje. Môžeš nám to predstaviť? Čo to je? Na čo sa to používa? Ako sa to robí? V podstate je to konopný, alebo teda výrobok z konopy. Je to extrakt z tých kvetín, čiže z tzv. Šišiek a listov. Používa sa rôzne metódy. My používame etanolovú metódu. No a následne sa ten extrakt, alebo teda už destilovaný extrakt, sa mieša s MCT-čkom, to je vlastne olej z kokosu. Používa sa preto, pretože má veľmi malé molekuly a vie veľmi byť rýchlo strebateľný do pokožky, alebo teda už do ľudského tela. Na čo sa tento olej používa ako taký? Používa sa... My sme tento produkt sme museli uviesť na trh ako kozmetický prípravok, aj keď teda je vyrábaný v potravinárskej kvalite, ale z hľadiska legislatívy celoeurópskej, ktorá vlastne tvrdí to, že pokiaľ akákoľvek potravina nebola konzumovaná bežne pred rokom 1997, tak sa jedná o novú potravinu a musí prejsť celým procesom validácie, toxikológie a všetky možné štúdie o tom, že teda naozaj je prospešná, respektíve neškodí ľudskému telu. Tak preto sme to teda mohli uviesť na trh zatiaľ iba ako kozmetický produkt, takže naša sa na pokožku, cez ktorú sa strebe. Mohol by sa teda používať aj ako potravina, respektíve doplnok výživy, ale zatiaľ ho nemôžeme takto propagovať. Mňa by zaujímala taká jedna vec, pretože ja žijem na Slovensku, predtým som žil v zahraničí. Nechcem nejakým spôsobom Slovensko dehonestovať, ale predsa len tu sú jednotlivé časti, napríklad podnikanie. Je tu o dosť komplikovanejšie, naozaj o dosť komplikovanejšie ako v niektorých iných štátoch. Či už je to výber pozícií v živnostenskom liste, ktoré sa u nás musia platiť, v zahraničí si napríklad dáte voľnú živnosť a máte tam od hora dole všetko za tú jednu cenu. U nás platíme každú položku zvlášť. Takto by som mohol pokračovať v x iných situáciách. Povedz mi, aké legislatívne normy, prípadne čo všetko si musel zažiť tu na Slovensku, aby si mohol mať konopné pole? No, tak to bola celkom dlhá cesta. Celkovo naša legislatíva Slovenskej republiky, hlavne teda zákon o omamných látkach, je veľmi, veľmi zastaralý a už zďaleka neodráža tú situáciu, ktorá v podstate je v reálnom živote. Takže bolo to veľmi ťažké, bolo to asi rok chodenia po úradoch, vysvetľovania, čo je technická konopa, čo nie je medicínska konopa, čo chceme, ako to chceme a podobne. Čiže naozaj to bolo rok chodenia po úradoch a nakoniec teda sa nám to podarilo. A dúfam teda, že sa na to bude dať aj ďalších rokov. No. Samozrejme, nedá sa povedať určite všetko, čo si potreboval, ale tak skús mi aspoň tak, ako v skratke zhrnúť, že čo to boli za povolenia?
Tak bolo to more dokumentov o tom, kto som ja, čo chcem pestovať, aké odrody, kde to chcem pestovať. Museli sme zabezpečiť kamerové systémy, oplotenie, v podstate zabezpečiť, aby sa tam nikto nedostal do toho pola, čo sa teda podarilo bez problémov. Čiže bolo to naozaj a skôr toho viac vysvetľovania, ani možno tých dokumentov tie boli celkom tak akože zohnateľné, ale skôr to vysvetlenie a presvedčiť úradníkov teda o tom, že nejdeme robiť nič nekalé a že tu nejdeme robiť zo seba nejakých drogových dealerov alebo nejakého drogového bossa, takže hlavne to vysvetľovanie asi to bolo najťažšie. Čo sa týka tých jednotlivých produktov, tak to vyrábaš ty, alebo to dávaš niekomu vyrábať, alebo akým spôsobom to funguje? Zatiaľ si to necháme, respektíve rastlín, ktoré vypestujeme, dávame spracovať do švajčiarskeho laboratória. S tým, že tento rok by sa nám malo už podariť vybudovať vlastnú extrakčnú linku, čiže budeme mať všetko doma pod kontrolou, takže budeme garantovať, ale teda budeme môcť garantovať absolútne tú kvalitu, ktorú my proklamujeme. Samozrejme, kopec informácií nájdete vlastne aj na našej stránke, ale za hľadiska toho, teda ako som spomínal, že my sme to museli uviesť na trh ako kozmetický prípravok, nedáte si tam úplne všetko, čo by ste mohli alebo mali nájsť. Veľa informácií na internete, ktoré sa dočítate, sú zase aj komerčného charakteru, čiže treba to brať naozaj s takým kritickým nejakým pohľadom. Skôr by som sa opieral, alebo teda hľadal by som také nejakým spôsobom overené informácie z vedeckej sféry. Prebieha mnoho klinických štúdií a mnoho rôznych odborných článkov už vyšlo. Samozrejme všetko v angličtine, takže ak by som mohol doporučiť, tak na trhu v slovenskom je jedna pekná knižka, teda veľmi kvalitná, dobre napísaná, zrozumiteľná, ktorá teda poníma o tom, na čo všetko sa dá CBD olej použiť, prípadne teda aj CBDčko ako také v rôznych formách. A vrelo to doporúčam všetkým divákom, ktorí teda majú záujem niečo sa dozvedieť o používaní, tak aby si našli túto knižku. Samozrejme, každý z nás má susedov, vieme, ako toto funguje. Predsa aj keď sme mesto, tak to funguje ako taká dedinka. Povedz mi, Michal, akým spôsobom na teba nahliadajú susedia napríklad? Prípadne určite tam, kde máš to pole, máš niekoho vedľa, máš tam nejaké kontroly, chodia policajti s tým, že ukáž nám papier, že to máš povolené? Alebo ako to funguje? Tak kontroly tam prebiehajú, samozrejme, my musíme dodržiavať rôzne procesy a vyplňať rôzne výkazy a podobne. Čo sa týka ľudí, tak zatiaľ si musím zaklepať, tak tie ohlasy sú celkom ako pozitívne, hej, aj zo staršej generácie, ktorí teda nám dajú za pravdu, že teda to bola tradičná rastlina, kedysi na poliach bežne používaná, sadená, vysádzaná. Naozaj som sa stretol s takým zatiaľ pozitívnym, nejakým ústretovým správaním sa. Naozaj veľa ľudí nám pomohlo, aj nezištne, keď sa dozvedeli, o čo sa jedná. Takže ja myslím, že zatiaľ celkom dobre vnímané. Samozrejme, možno o tých negatívnych neviem, alebo sa ku mne nedostali, alebo sa to zatiaľ nejakým spôsobom poza bučky rieši, ako to býva zvykom. Takže zatiaľ to. A keby aj náhodou, tak ja to nejakým spôsobom si neberiem nejako tragicky k srdcu. Predsa len si sa ale stal pestovateľom. A spadáš aj ty pod tých pestovateľov tu na Slovensku, ktorí bohužiaľ sú, by som povedal, takí bičovaní tým štátom, pretože tá podpora nie je bohviaká. Ako je to v tomto segmente? Cítiš tú podporu trošku väčšiu tým, že je to niečo nové, alebo si sa zaradil medzi tých ostatných pestovateľov? No, my v podstate sme sa zaradili úplne desi mimo všetkých. To znamená, že aj ten klasický pestovateľ, ktorý pestuje technickú konopu, ktorý má nárok na dotačnú schému pre klasických poľnohospodárov, tak my sme zase mimo ešte tohoto. To znamená, že vlastne my nemáme nárok na absolútne žiadnu podporu a tým pádom vlastne všetko musíme financovať zo svojich zdrojov. A pracuješ sám, ale rozprávaš v množnom čísle, takže asi ste viacerí. Koľko vás je v týme, alebo akým spôsobom fungujete? To je niekto, kto dáva pozor, potom je niekto, kto sadí, hnojí a obstriháva, alebo ako to funguje? V podstate sme v tom dvaja, traja ľudia, ktorí teda sa k tomu
v tom sa aktívne zapájajú. A potom je tu asi 10 až 15 dobrovoľníkov, ktorí v podstate nám pomáhajú pri tom sadení, ako si spomínal, pri samotnom staraní sa o tú rastlinu, zbere a sušení. Takže je tam, je to dokopy povedzme 20 ľudí, ktorí sa starajú o tento celý vlastne proces alebo celú firmu. Michal, ďakujem ti veľmi pekne za príjemný rozhovor. Rado sa stalo. Ďalší diel, tentokrát to bol poľnohospodár, ktorý pestuje takú netradičnú rastlinu, aj keď je na Slovensku veľmi tradičná. Vy si môžete pustiť doma pesničku Močila konope močila a ja vám ďakujem pekne za pozornosť. Dovidenia.